chválit, uctívat, jenom tobě, drahý Pane, chci ze srdce zaspívat. Takže priatelia, vítam vás aj v tejto druhej časti, kde budeme spoločne študovať Ježišovú metódu pri výchove. Vravel som organizátorom, že asi to trošku skrátim, aby sme to stihli a viacerí sa hovorili, nie, neskracuj, dobre, to bolo, toľko sme sa tam nového dozvedeli. No tak som veľmi rád, že ste to zobrali veľmi konštruktívne. My sme teda v konci tej predchádzajúcej časti hovorili o tom, že je veľmi dôležité, áno, premýšľať a dávať pozor nie len na to vonkajšie, čo dieťa robí, ale na to vnútorné, čo vo vnútri ono prežíva. Častokrát používame pri výchove strach. Keď, ako som uviedol ten príklad, im hovoríme, že by nemali kradnúť. A začíname používať strach. Prečo? Napríklad mne sa stalo, že sme boli v obchode, áno, vyšli sme z obchodu, a už vidím, že môj syn nejako sa okúňa, že už to je nie to. Už ruky sú vo vačku, už sú vo vreckách. Áno, a taký nezvyk, tak nejako sa skrýval, keď sme išli cez tú pokladňu. No a keď sme vyšli von, tak som zistil, že ukradol čokoládové vajíčko. No, si viete predstaviť, aký som bol napálený a ešte do toho, no tak moje deti musia byť príkladom, musia byť vzorom čestnosti a dokonalosti a podobne. Takže to bol pre mňa obrovský šok. A jedno prvé riešenie, ktoré som urobil, no počkaj, keď pôjdu okolo policajti. Chudák, on v noci nemohol spať, manželka bola na poobednej, takže prišla neskoro v noci. On mal problém spať. On počúval, či bude vonku siréna hučať, či pre neho prídu, či sa zastaví pri našom aute. Prosto nebolo možné ho uspať. Keď prišla manželka večer okolo nejakej 11. On bol ešte hore, tak som jej vysvetlil celú situáciu, tak ona ho upokojila, povedala mu na rovinu: Jonatán, neboj sa, žiadni policajti neprídu. Žiadni policajti neprídu a vysvetlila mu, prečo kradnutie je zlé. To, čo som ja urobil, bola metóda strachu.
nemôžeš to urobiť, alebo to, čo si urobil teraz, z toho budú dôsledky, bolo to zlé. Áno, tá forma odmena, trest. Urobil si zlé veci, príde trest. Urobil si dobré veci, bude odmena. A moja manželka išla tou druhou metódou a vysvetlila mu, prečo je to zlé a prečo sa to nemôže robiť. Čiže jej išlo o vnútornú zmenu, áno, toho dieťaťa, mne išlo o vonkajší obal. V čom je nevýhoda mojej metódy? Čo myslíte? V čom je nevýhoda metódy odmena, trest? Urobil si dobrú vec, dostaneš odmenu, urobil si zlú vec, dostaneš trest. Doma si upratal svoju detskú izbu, pomohol si v kuchyni, výborne, môžeš o 15 minút dlhšie pozerať televízor. Alebo dostaneš nejakú sladkosť, alebo môžeš byť dlhšie vonku s priateľmi. Čo je na tomto zlé? Čo je zlé na tom, keď dieťaťu povieme trest, napríklad zle si to urobil, teda neurobil si to, áno, preto dneska nebudeš mať tablet. Aj napríklad deti dnes majú radi elektroniku. Čo je chyba na tejto metóde? Ja som bol trošku v šoku, keď som zistil, skadiaľ táto metóda pochádza. Ale nie je úplne biblická, ona vôbec nepochádza z Biblie. Ona je stará tam nejakých 100 niečo rokov a ona pochádza z toho, alebo tí, ktorí sú zástancovia, sa veľmi nechali inšpirovať trénovaním zvierat. Zvieratá sa trénujú formou odmena, trest. Keď idete s zvieraťom, áno, so svojím psíkom niekde a začne vás ťahať, pritlačiť napríklad obojok. V Amerike, myslím, že v niektorých európskych štátoch je to aj zakázané, sa ešte používajú obojky, kde z vnútornej časti máte železné hroty, aby toho psa, keď ho potlačíte, aby ho to zabolelo. No, my sme našli také vhodnejšie obojky, keď sme cvičili nášho boxera, no veľmi rýchlo sme s tým prestali. Áno, lebo môžeme sa spôsobovať mu bolesť, aby sme ho niečo naučili. Nám prípada trošku sadistické. Ale je to metóda, ktorá sa bežne používa pri zvieratách. Chcete ho niečo naučiť, áno, pekne sa otoč, no tak za to dostaneš odmenu. Odmena, trest je najzákladnejší spôsob pri výchove zvierat. A teraz viacerí odborníci pozerajú na to a vravia, no takto to funguje pri zvieratách a deti v tom mladom veku aj do tých 10 rokov a ešte menej do tých 6 rokov nie sú také veľmi rozvinuté. Áno, tiež dokonca aj psychológovia hovoria, že tých prvých rokov života majú inteligenciu zvieraťa, majú inteligenciu psíka. Čo keď túto metódu tiež vyskúšame takýmto na tých deťoch? A predstavte si, ono to funguje. Ak budete tú metódu používať, ona bude fungovať. Naozaj, dieťa sa naučí, ak urobíš dobré veci, dostaneš odmenu, ak urobíš zlé veci, dostaneš trest. Táto metóda strachu. Len je tam jeden obrovský háčik, prečo dnes už odborníci nepoužívajú túto metódu, a to veľmi jednoducho. Aj ďalšie, áno, jednak videli potom, aké sú výsledky, o ktorých budeme hovoriť, keď deti vyrástli, ale ďalšie začali uvedomať, počúvajte, ale vy porovnávate deti na úrovni zvierat, ale zviera nie je dieťa. To zviera zostane zvieraťom a zostane na tej inteligencii celý svoj krátky život. My máme doma boxera a nám povedali priamo, pripravte sa na to, že to štenia, keď sme ho dostali ako šteniatko, to bude štenia celý život. Ona už bude stará, ale ona stále bude štenia. Ona nebude, jej nenarastie IQ o 20, 30, 40, hej, ako u detí, že sa budú rozvíjať. U nej sa nebude rozvíjať jej emocionálny svet. To je prosto zviera, ktoré má svoj limit, ten limit dosiahlo a bodka. Ale dieťa, aj keď na začiatku je doslova ako to zvieratko, ono rastie, ono má bohatý a prekrásny vnútorný svet, o ktorom sa zvieraťu ani nesnívalo. Jeho inteligencia rastie tak, že z dieťaťa môže byť génius. Ono za niekoľko rokov preskočí všetky tie zvieratá, ktoré nachádzame v prírode, ale metóda je rovnaká. Rodičia metóde pokračujú ďalej. Ale dieťa už je iné. A čo sa stane? Začali si odborníci všímať, že metóda odmena strach fungovala do okamihu, pokiaľ dieťa nepochopilo, že môže vytvoriť protitlak. Kedy dieťa povedalo, vieš čo, mama, a ja tvoj tablet nepotrebujem. A ja si kúpim svoj. A ja nepotrebujem sladkosti, a ja to nechcem, a ja už to nelúbim. A tu nastal obrovský háčik, že prišiel moment, kedy deti kompletne u rodičov zlomili túto metódu a na tlak, ktorý sa vyvíjal, vytvorili protitlak. Rodičia ich zastrašovali a oni si povedali dosť,
stačilo. A to je potom ten syndrom, keď dieťa odíde z rodičovského domu, áno, a vraví sa, že je ako pes, ktorý sa utrhol z reťaza. Ono zrazu pochopí, pretože vnútorný svet jeho sa nezmenil, my sme zmenili len vonkajšok, ale vnútro dieťaťa sa nezmenil. My sme ho nenaučili princípom, prečo je to zlé a prečo je toto dobré. My sme riešili len, nech to dobre vyzerá, ako u toho zvieratka. Nech urobí to, čo my chceme. A teraz to dieťa vyrastie a ono už má svoju hlavu, ono už má svoj rozum a povie si, nie, ja už ďalej nebudem ako to zvieratko robiť to, čo ty odo mňa chceš za odmenu. Ja už sa dokážem o seba aj sám postarať, ja už budem mať svoj vlastný štýl, metódu výchovy a svoj vlastný život. A metóda skrachovala. Takže táto metóda bola veľmi populárna, ale za nejaký čas prišlo veľmi zlé ovocie a zistilo sa, že nie, že toto nie je spôsob, akým by sa mali vychovávať deti. Táto metóda zastihla ešte aj mňa, keď som chodil do škôlky. Keď som chodil do škôlky, učili sme sa farby. A učiteľka zobrala ako farbičky, ceruzky a áno, toto je zelená, toto je modrá, červená, hnedá a tak ďalej. A s niektorými farbami ako dieťa som mal problém. Tak namiesto toho, aby učiteľka zvolila možno nejakú metódu hrov alebo niečo iné, možno aby mi dala čas, áno, nie, ona si dala za cieľ, že ona ma to naučí a povedala vetu, ktorú si odvtedy nesiem, povedala: Miško, ak mi nepovieš, ktorá je to farba, ja ťa nebudem ľúbiť. Od toho okamihu, to bola najhoršia učiteľka v škôlke. V mojej hlave. Ja som ju mal rád, ja som ju miloval. Ja keď som mal ísť do škôlky, ja som sa tešil, že ona tam bude. Ja som mal veľmi rád jej krásne, dlhé, čierne vlasy. Od toho dňa mi už liezla na nervy ako dieťaťu. A viete, čo ja som si povedal v tej svojej detskej hlave? Ja som si povedal, a ja nepotrebujem tvoju lásku. Ak ma ľúbiš len vtedy, keď budem vedieť, aká to je správna farba, tak ja tvoju lásku nepotrebujem. Toto som si povedal ako malé dieťa v škôlke. A tá učiteľka u mňa skončila. A toto je negatívum toho, keď vychovávame deti ako zvieratka. Na základe odmeny a na základe trestu. Tí deti jedného dňa povedia dosť, pretože oni v tom nevidia lásku. Pracuje takto Pán Boh, budem ťa milovať, áno, len vtedy, keď budeš dobrý. Sme čítali, Boh miloval svet už vtedy, keď svet žil, ako mám povedať, v zbure. Všimajte si pozorne ten verš, ako znie, lebo tak Boh miloval svet. Ja som sa nikdy nad tým tak nezamýšľal, pokiaľ som neštudoval teológiu ešte v Maďarsku, kde nám profesorka vysvetľovala aj z gréčtiny doslova slovo za slovom v tom verši a ja som zistil, že ja na neho môžem pripraviť hneď niekoľko kázaní, sériu kázni na každé slovo. Tam sa píše svet, tam sa nepíše, lebo tak Boh miloval tých, ktorí robia dobre. Lebo tak Boh miloval tých, ktorí ho milujú. Lebo tak Boh miloval svet. To znamená tých, ktorí ho nenávidia. Tých, ktorí bojujú proti nemu. Tých, ktorí neprijali jeho lásku. Tak Boh miloval svet. Teda Pán Boh uplatňuje úplne iný princíp. Láska, áno, má byť pre každého, bez ohľadu na to, či dieťa robí dobre, alebo dieťa robí zle. A namiesto toho vychovávať ho metódou ako malé zvieratka, odmena za dobré veci a za zlé veci trest, vysvetľovať, prečo toto je dobré a prečo toto je zlé. Ja sám som s týmto veľmi zápasil, áno, v našej rodine, kde ja sám som sa to musel naučiť, lebo prirodzene som deťom hovoril, Jonatán, toto nerob, pretože nebudeš mať žiaden screen time, áno, nebudeš mať žiadne média, alebo ďalšie veci sme im zakazovali, nebudete môcť ísť von na preliesky a tak ďalej. A manželka hovorí, že nie, a hovorím, a čo teda môžem robiť? Hovorí, akou formou mám postupovať? A ona pristúpila a hovorí mu, Jonatán, nebudeš to robiť a nebudeš to robiť preto, lebo je to zlé. A skončilo. Žiadna odmena, ale ani žiaden trest. Proste ty to už robiť nebudeš. V našej rodine tieto veci nerobíme, pretože tieto veci sú zlé. A my máme radi jeden druhého. Napríklad, aby ste ešte lepšie pochopili, o čom hovorím, opäť prišla svokra a deti sa bili medzi sebou a ona hovorí,
mojej staršej dcére a hovorí, že Netánia, prečo toto robíš Jonatánovi? Prečo ho nenávidíš? Prečo ho nemáš rada? My hovoríme, babka, otoč tú vetu naopak. Chod za ňou a povedz jej, Netánia, ako to môžeš robiť? Veď máš rada svojho brata. Ako to môžeš robiť? Veď tvoj brat ťa má rád, on ťa miluje. Netánia, nerob bolesť človeku, ktorý ťa ľúbi. Máte jedno a to isté posolstvo, nerob zle. No môžete ho povedať dvomi úplne odlišnými spôsobmi. A toto je hebrejské myslenie. Pretože keď Hebreji učia svoje deti a ich deti urobia nejakú hlúposť, tak im hovoria, ako taký rozumný a inteligentný chlapec ako ty mohol urobiť takúto nerozumnú vec. Nepovedia, ty hlúpák, čo si idiot, čo si to urobil takúto volovinu. Nie, ale ako také inteligentné dieťa mohlo takúto nerozumnú vec urobiť. Zvyšujú sebahodnotu a sebavedomie toho dieťaťa. No áno, ja nebudem ubližovať svojmu bratovi. Prečo? Nie preto, lebo bude trest, ale preto, lebo ja ho ľúbim a on ľúbi mňa. Ja z lásky to nebudem robiť. A ja nebudem robiť tieto veci preto, lebo ja som inteligentný. Lebo ja som múdry, ja nie som hlupák v našej rodine. Čiže áno, meniť zvnútra, nemeniť len to, čo je navonok, aby všetky naše deti boli ako pozlátka, ale vnútorne sa nič nezmenilo. Uvedome si, Bohu vždy ide o to, aby sa zmenilo vnútro. A to je vlastne ten ďalší princíp, že dôležitejšie je to, čo je vnútri, ako to, čo je navonok. Všimnite si veľmi krásne, ako Ježiš pristupoval k farizeom, čo im podal, aby obielené hroby. Zvonka krásny a čistý, hygienický, všetko tak, ako to má byť, áno, a vnútri plný mŕtvych kostí. Alebo keď Ježiš hovorí o soli, vraví, vy ste solou zeme, nech sol nestratí svoju slaj. Nevraví, nech sol nestratí svoju farbu. Jemu nešlo o to, že sol musí byť biela. On nerieši vonkajšok, ako tá sol vyzerá. Vraví, pointa je vnútri, aby sol nestratila svoju sláň. A takto by sme našli mnoho ďalších biblických textov, kde Ježiš sa zaoberá tým, čo je vnútri. Napríklad jeden obľúbený text aj v našej cirkvi, áno, keď Kristus hovorí, neznečisťuje človeka to, čo vchádza do úst, ale to, čo z neho vychádza. Mnohí hovoria, že Kristus tu vraví o čistom a nečistom, ale my vieme, že to nie je pravda. Kristus tu nerieši jedálniček. Kristus tu hovorí, to, čo je problém, je to, čo vychádza zvnútra z tvojho srdca. Toto je háčik. Čo tam vnútri tvojho srdci sa nachádza. Kristovi vždy šlo o vnútro a nešlo o ten vonkajšok. Ten bol druhotný, pretože ak je vnútri dobré, ako povedal v ďalšom podobenstve, z dobrého vychádza dobré. Zo zlého vychádza zlé. Z dobrého pokladu budeš vynášať dobré veci. A preto aj my, keď budeme dbať na to, čo vnútri je v srdci našich detí a meniť ten vnútorný svet, to sa potom aj bude pretavovať na vonok. No my častokrát riešime len ten vonok a neriešime to vnútro. Teda Kristovi vždy šlo o to, aby zmenil vnútorné srdce človeka. A opäť, toto by som chcel počiarknúť to, prečo hovorím o Kristovej metóde a nepoužívam tu príslovia Šalamúnové a tak ďalej. Lebo napríklad v Starom zákone bol Boží zákon napísaný kde? Na čom? Na kamenných doskách. Symbol trvácnosti, no na kamenných doskách, ktoré sú mimo mňa. Ale potom Pán Boh dáva zasľúbenie, že príde čas, keď napíšem svoj zákon do vašich srdc. A Pán Boh vraví, nebude to vždy tak, že Boží zákon bude na doskách, tam vonku, mimo vás. Príde čas, kedy zákon bude prebývať vo vás. Nastane vnútorná zmena. Rovnako prichádza Ježiš, hovorí s Nikodémom a vraví, človek sa musí znovu narodiť. Opäť vnútorná zmena. Preto Kristova metóda je, že treba dbať na vnútro. Áno, viac na vnútro ako na vonkajšok. Nehovorím, že vonkajšok nie je dôležitý, ale vravím, že to, čo je zvnútra, sa bude pretavovať von. Preto pre nás ako rodičov dôležitejšie ako vonkajšie správanie našich detí je zmena srdca našich detí. Ak urobia niečo zlé, je dôležité nie to, aby prišiel trest, ale je dôležité to, aby pochopili, čo zlé urobili.
To sa spýtate, dobre, a ako to docieliť? No a to je tá metóda, ktorá u mnohých sa podceňuje, no to sa deje komunikáciou, to sa deje rozprávaním. Som vám vravel, keď vám niekto ublíži, choďte za ním a jednoducho mu to povedzte do posledného centa. Tak ako král vyrátal 10 000 talentov si mi dlžný, tak aj vy povedzte, ublížil si mi, to, čo si urobil, ma bolí. A bolí ma to preto, lebo, a vysvetlíte prečo. A moja dcera napríklad, pre ňu ako ja myslím, každého človeka je nepríjemné počúvať, že urobila nejakú chybu, tak mi hovorí, áno, ja som to pochopila, urobila som to zlé. A to vidím, nic si ty nepochopila, moja drá, tak jej hovorí, tak mi to zopakuje. Zopakuj mi to, ja chcem počuť, čo si to pochopila. Vyjadri mi teraz slovami, vieš rozprávať, povedz mi, čo si to pochopila. A keď mi povie, tak ja hovorím, Netania, ja vôbec o tomto som nehovoril. To je úplne o niečom inom, toho, čoho sme sa ani len v tejto našej debate nedotkli. Vysvetlil som jej to znovu na druhýkrát. Hovorím, zopakuj mi to teraz. Nie od slova do slova, zopakuj, ako si to pochopila. Čo ma zabolelo? Čo je problém v tej situácii, ktorá nastala? A takto sme viedli diskusiu, dokiaľ mi nepovedala to, čo naozaj bol problém. Pretože mne ide o to, aby ona pochopila, aby nastala zmena vnútri. A keď ona pochopí tú logiku, áno, keď to pochopí, tak potom to môže ísť aj na vonok. Ale samozrejme, pripravte sa, že to jeden rozhovor nestačí. To sa bude musieť opakovať ešte niekoľkokrát. Dobre, teda, pohovorme ešte trošku o tom spôsobe. Dôležité je teda neriešiť konflikt v strese. Pretože ak nám ide o vnútornú zmenu, ak nám ide o to, aby to dieťa pochopilo, v strese nič nevyriešite. Ja vám uvediem situáciu. Predstavte si, že sa rozprávate s dospelým človekom. A situácia sa vyhrotí, on začne kričať a používať silné výrazové prostriedky, dokonca môžu padnúť nadávky. Vy zvýšite hlas, lebo vám to zvýšilo krvný tlak, aj vy začnete kričať a používať silné výrazové prostriedky. Čo sa nastane? No nebudete sa rozprávať aj niekoľko dní, niekoľko týždňov, mesiacov a možno aj rokov. Pretože keď je krik, keď je stres, keď sú obrovské tlaky, keď je silná atmosféra, nepríjmame. My vtedy hovoríme tomu druhému a zaoberáme sa len svojou bolesťou, no nechceme sa pozerať jeho pohľadom. Preto vždy tam pomôže, keď je tam niekto tretí, kto to celé deleguje, aby to dobre dopadlo. Preto treba sa ukludniť. No treba sa ukludniť nielen dieťaťom. Treba sa ukludniť v prvom rade nám. My v rodine máme už také heslá, keď manželka vidí, že ja to nezvládam, tak mi hovorí, miláčik, chod sa napiť vody. Ja pekne odchádzam, napijem sa vody, predýcham to, alebo idem do obývačky, klaknem na kolená, pomodlím sa, porozprávam sa s Pánom Bohom, odovzdám to jemu, keď už cítim, že som sa ukludnil, dovtedy manželka je tam, tak idem ja, keď vidím, že ona to nezvláda, tak ja hovorím, Zlatino, chod sa prejsť. Akože reálne, ale my sa tam fakt, že striedame. Ale ja vám poviem, mne to nie je príjemné. Si nemyslíte, že ja sa v tom vyžívam v tejto metóde. Mne ona tiež nie je príjemná. Keď som sa povadil s dcérou, tiež to bolo predtým, než som sem odišiel, pár dní predtým, hovorí mi a buchne dverami. Spravím, no moja drahá, no tak toto akože, ty si uvedomíš, ty bývaš v mojom dome, ja už som bol rozbehnutý, že idem za vrtačkou, ja tie dvere dám dole. A to ja už nie jedenkrát som takto bol rozhodnutý. Prišla manželka, hovorí mi, Michal, vieš, rozprávali sme sa o tom, pripravil si materiály, keď pôjdeš do Česka. Takže ukludníme sa, teraz nebude v strese ona, nebude v strese ty, vydýchame to, predýchali sme to. O 5 minút išiel som za ňou, povedal som jej, Netania, ale ako mňa veľmi bolí to, keď ja ti niečo hovorím a ty to ignoruješ. Lebo ja ťa mám rád a ja sa ti zdieľam so svojím pocitom, s tým, že to, čo si urobila, mňa ranilo a mňa bolí, keď ty to prosto ignoruješ. Ale mne hovorí, tatino, prepáč. Tatino, ty si ten najlepší tatino na svete. Robím, wow. A to 5 minút dozadu som chcel dvere odmontovať. Len 5 minút prešlo, chápte, len 5 minút. Čo by sa stalo, keby ja tie dvere odmontujem? My máme drámu na celý deň. Teda ona si to ešte bude pamätať na celý život, že môj otec ako zo psychiatrie prišiel, dvere mi odmontoval, bude mať zážitok, čo ešte svojim deťom bude rozprávať. A takto sme to vyriešili. Len stačila jednoduchá vec, ukľudniť sa. V prvom rade mne sa bolo treba ukľudniť.
Hej? A potom hovoriť s ňou o týchto veciach, pretože ako sme vraveli, ona má len 10 rokov, ešte nie je 12-13. Emócie s ňou ovládajú, ona ich nedokáže kontrolovať a preto mne treba jej pomôcť tou kontrolou. Teraz, keď som zišiel dole, sa ma spýtali, no ale čo robiť? Čo robiť, keď to dieťa je také napálené a je také emotívne? Pomôcť mu s tou emóciou ju stráviť, lebo ono to nedokáže. Ak my, dospelí ľudia, potrebujeme tretiu osobu, nejakého mediátora, ktorý tam bude sedieť medzi nami a pomáhať nám riešiť ten konflikt, my napríklad v našom zbore Manchesteri tak robíme. Keď členovia cirkvi majú nejaký problém medzi sebou, tak máme viacero starších a oni sa stretnú a chcú sa porozprávať, tak tam ide niekto z nás, starších, a dávame pozor, aby tá debata bola na konštruktívnej úrovni, aby to nešlo do vzájomného obviňovania, nebude ešte do ponižovania, aby to neprerástlo do toho stavu, že nič z toho nebude. Takže prichádzame tam, áno, a snažíme sa nejakým spôsobom to viesť tou konštruktívnou cestou. Ľudia, a toto sme dospeli. Čo teda čakáš od dieťaťa, ktorý má mozog nevyvinutý, že ono svoje emócie bude ovládať? Že ono má v hlave dve informácie. Jedna vraví, áno, ja som napálený na svojho otca, ja som napálený na svoju mamu. A druhá vraví, ale tvoja mama, otec sa o teba stará. Pozri, čo všetko ti kupuje. Pozri, ako sa stará o teba každý jeden deň. Áno, logika ide do úzadia a vpredu zostanú len emócie. Ak teda my sa s nimi nedokážeme nejako vyrovnať, prečo to očakávame od detí. Preto ukludníme sa v prvom rade my, potom prichádzame za deťmi a potom o tom hovoríme. A opäť, čo hovorí veda? Vedci hovoria, keď je mozog v strese, keď je pod tlakom, neučí sa. On nepríjma informácia. Možno ste to zažili, no ja ako študent som to zažil. Bežne, keď je človek, keď som ako študent bol pod stresom, že už viem, ide hodina, rýchle ešte do hlavy musím niečo dať, keď som sa pripravoval na svoje maturity a mal som málo času a bol som pod obrovským stresom, ja som zistil, že ja v jeden deň som sa to naučil, ja na druhý deň som si nič nepamätal. A ja som nechápal, prečo. Ja som myslel, že už som pretankovaný, ako auto, keď pretankujete benzínom, tak sa vám ešte pokazí, že som sa pretankoval informáciami. Nie. Problém bol, že ja som bol v strese. A keď som v strese, informáciu neprijímam. Môj mozog sa blokne, on sa zamkne. Pretože on nedokáže spracovať informáciu, on najprv musí zvládnuť svoj stres, lebo nastane deštrukcia. Preto on obmedzuje prísun informácií. A takto pracuje aj detský mozog. Preto ja sa ukludním, dieťa sa ukludní a potom môžeme o týchto veciach môžeme spoločne rozprávať. Dobre, aká je teda štvrtá metóda? Tá prvá bola bezpodmienečná láska, máme za deťmi s prvými. Druhá bola pochopenie, áno, máme ich príjmať takými, akí sú, aj so všetkými ich chybami, nevyčítať im ich chyby, ale ich príjmať, ako Boh príjma nás. Tá tretia metóda bola, že je dôležité to, čo je vo vnútri a nie to, čo je navonok, takže zmena ide zvnútra a pretavuje sa von a nie naopak. A štvrtá metóda je, že teda Ježiš používal lásku a nepoužíval strach. Keď si pozorne všimnete, v evanjeliách nájdete asi 4 prípady toho, keď Ježiš bol naštvaný. Keď Ježiš bol, že fakt nahnevaný. 2 z nich veľmi dobre poznáme, to je vyčistenie chrámu. Niektorí vravia, že to je jeden príbeh, ale tu sú vlastne 2. Jeden je na začiatku Ježišovej služby, druhý je na konci, Ježiš tam bol nahnevaný, dokonca si urobil bič. Je zaujímavé, že nikoho s ním neudrel, keď si spomínate. Bič urobil, no udrieť nikoho neudrel. Toto boli momenty, keď bol nahnevaný, potom bol ešte napríklad nahnevaný, keď sa raz rozprával s farizejmi a jedenkrát, keď preklial figovník, ktorý nerodil. To sú 3-4 prípady, kedy Kristus bol nahnevaný. A teraz, kedy Ježiš nebol nahnevaný. Kedy Ježiš pristupoval k ľuďom bez hnevu. Nájdete desiatky príbehov, kedy Ježiš uzdravoval, kedy Ježiš krámil, kedy Ježiš vyučoval, kedy odpúšťal a kedy bol inšpiráciou pre tých druhých. Čo tam prevážilo? My vidíme, že Ježiš bol taktiež v našom ľudskom tele. On hriech neurobil, nikoho nezbil, nikoho neudrel, nepoužil násilie.
Ten hnev, ako sa vraví, u neho neprešiel do hriechu. Ale predsa vidíme, že ale bol nahnevaný aj Ježiš, pretože aj on mal nielen božskú, ale mal aj tú ľudskú prirodzenosť. Ale väčšinou času Ježiš nepoužíval. Ježiš taktiež robil a konal v kľude. Ako dosiahol taký kľud? A tu je taktiež jedna veľmi cenná rada, a to, aký je dôležitý odpočinok. Byť rodičom neznamená zodrať sa. Byť rodičom neznamená svoje zdravie psychické, duchovné aj fyzické priniesť na oltár. Toto Pán Boh nikdy nežiadal, ani v starom, ani v novom zákone. Je to veľké klamstvo. Byť rodičom neznamená obetovať sa až na smrť, a to z jednoduchého dôvodu. No ak ty sa odpáliš, ak z teba zostane popol, no ako chceš ďalej vychovávať a viesť svoje dieťa? Tak to sa nedá. Ty sa musíš šetriť, tiež si musíš nachádzať čas a nachádzať chvíľu, kedy budeš čerpať túto Božiu lásku od Pána Boha, kedy budeš prežívať okamihy, kedy budeš prežívať akési duchovné povzbudenie. My to máme veľmi krásne vybavené v tom, že máme sobotu. Napríklad je to čas, kedy môžeme prežívať ten pokoj, je to čas, kedy môžeme prežívať veľké naplnenie, no je veľmi nebezpečné, ak to robíme len počas tohto dňa. My by sme sa mali naučiť takéto chvíle prežívať počas každého jedného dňa, lebo ako som sa tiež rozprával na tomto týždni s jednou sestrou, keď udrieš dieťa, koľkokrát to urobíš, keď si v pokoji a v kľude? A koľkokrát to urobíš, keď si v hneve? 100% krát. No ktorý rodič udrie svoje dieťa, keď je vyrovnaný, áno, keď sa ukludnil, áno, tak teraz príde za ním a čo povie, tak Anička, vieš, urobila si zlú vec, teraz ťa zbijem. To je absolútny nezmysel. Keď sa používa aj násilie, tak sa väčšinou používa preto, lebo my sme to nezvládli. Pretože už nevieme, čo proste robiť ďalej. A preto Kristus mal veľmi krásnu metódu, ktorú už aj ja som vám načrtol. Ježiš sa zobral, sadol na čln a odišiel preč. A nechal tam všetky zástupy. A tam boli chorí ľudia, ktorí potrebovali uzdravenie. Tam boli ľudia, ktorí túžili počuť Božie slovo. Áno, tam boli ľudia, ktorí prahli po večnom živote, a on ich nechal tak. Lebo on vedel, v túžbe vekov je to krásne napísané, že ak by tam zostal, a ak by sa im venoval ďalej, čo i len chvíľu, vykonal by hriech. Už by to nezvládol. Lebo mal svoje limity, lebo mal ľudskú prirodzenosť. Preto nie je zlé ísť niekde do úzadia. Preto aj ja napríklad s manželkou, keď to nezvládame, sa jednoducho striedame. Urobili sme si frázy, keď ja už ten rozhovor nedávam, už vidím, že dcére to nedopína a mne už to taktiež nepáli, proste odchádzam a hovorím, počúvaj, vymeň ma. Vymeň ma, lebo ja už to proste nedám. A toto nie je hanba, toto je jeden zo spôsobov, ako sa to dá riešiť. Veľmi silný text nachádzame v prvom liste Korinťanom, keď si pamätáte, v 13. kapitole tam je hymnus lásky. Áno, ten hymnus lásky opisuje, ako by mala vyzerať Božia láska. Teraz ho nebudeme čítať, verím, že mnohí z vás ho poznajú, tí, čo nie si ho prečítajte. A ja som videl výklad toho textu, len 13. kapitoly bol takto hrubý, na základe gréckeho jazyka. Proste autor sa snažil prísť naozaj k tomu, že čo jednotlivé slová znamenajú. A viete, k čomu prišiel? Prišiel k tomu, že apoštol Pavol naschvál napísal ten hymnus tak, že my ani nepochopíme, čo tým chcel povedať. Že tie slová sú tak všeobecné, oni sú tak široké, oni majú toľko významov, že čitateľ nemá prísť k tomu, aká je skutočná definícia lásky, ale čitateľ pri čítaní toho hymnu lásky má prísť k tomu, že to je niečo tak úžasné, tak niečo krásne, že ja to sám nikdy nedám. Ja to sám nikdy nedosiahnem. Takáto láska je nemožná, aby som ju cítil sám od seba alebo niekde sa ju naučil. To je proste niečo, čo ja potrebujem dosiahnuť jedine s Božou pomocou. A preto Pavol tým opisom lásky privádza čitateľa k tomu, že ju má hľadať u Krista. Preto my akútne potrebujeme tráviť čas s Kristom, konštruktívne ho tráviť s Kristom, rozprávať sa s Kristom, spoznávať Krista, vedieť, aký je, aby potom to, čo sme od Neho dostali, či už pokoj, či už lásku, či už rady a metódy, čo robiť, aby sme mohli ísť a mohli ich dávať ďalej. Preto rodič, kresťan, ktorý aktívne netrávi čas s Bohom,
nikdy dobrým kresťanským rodičom nebude. To sa proste nedá. Preto tá najzákladnejšia vec je proste spoznávať Ježiša Krista. Ako som teda načrtol pred chvíľou, keď som rozprával o tom, že ak pristupujeme formou odmena strach, tak táto metóda je iba dočasná. Ona bude fungovať, tak ako u zvieratiek funguje celý ich život. U detí bude fungovať len niekoľko rokov a potom, keď sa stanú dospelými, tak nám jednoducho povedia, nemáš nado mnou kontrolu a ten zväzok medzi nami a nimi sa jednoducho roztrhne. Ak teda chceme vychovávať deti, touto metódou by sme nemali ísť a mali by sme ich vychovávať práve tým vzťahom, aký má Pán Ježiš s nami. Tu ale postáva jedna veľmi zaujímavá okolnosť. Ak chceme hovoriť, dobre, Ježiš ako s nami postupoval, no Ježiš nás opustil. Ježiš odišiel. Ježiš nechal učeníkov tak. Čo z tohto si zobrať? A tu je veľmi zaujímavá myšlienka. Ježiš odišiel, ako ho poslal? Ducha Svätého. A spomínate si v gréčtine, aký je tam výraz pre Ducha Svätého? V niektorých Bibliách sa dokonca ani neprekladá. Je tam výraz paraklétos. A paraklétos sa väčšinou prekladá ako utešiteľ. A keby sme šli do toho gréckeho jazyka a pozreli, ako sa používal v Grécku, ako sa používal, v tej kultúre, z ktorej ten výraz pochádza, tak on znamenal obhajca. Je to výraz, ktorý označoval človeka, ktorý stojí vedľa vás na súde a ktorý vám pomáha. A preto Duch Svätý je utešiteľ. Je ten, ktorý potešuje, tak ako ten advokát, on pomáha riešiť ten problém, tú situáciu, do ktorej sa človek dostal. A toto je veľmi silné poučenie v tom, o čom sa tu my spoločne rozprávame, že Ježiš používa lásku a nie strach. Lebo Ježiš nevraví, že rodič to je dozorca vo väzení. To je sudca, ktorý ty si teraz urobil zlú vec, porušil si princípy a zákony, ktoré máme v našej rodine a teraz príde trest. Kristus vraví, nie, toto je tvoja úloha. Čo som urobil, ja si zober príklad, ja som ti poslal sudcu, ktorý bude každý deň nad tebou, chytí Bibliu a keď urobíš niečo zle, tak ťa s ňou buchne po hlave. Ja som ti poslal obhajcu. Ja som ti poslal niekoho, kto bude stáť po tvojom boku a pomôže ti v tých problémoch, duchovných problémoch, ktoré budeš mať. A naozaj, Duch Svätý pomáha, Ježiš vraví, že dokonca vám bude aj budúce veci zjavovať. Ako bola Biblia napísaná? Biblia nebola nadiktovaná. Duch Svätý nediktoval apoštolovi Pavlovi alebo Lukášovi, Markovi či Jánovi, ako má znieť biblický text. Písmo vraví, že boli čo? Boli inšpirovaní. Duch Svätý ich inšpiroval, Duch Svätý ich viedol, no Duch Svätý im nediktoval. A preto každé z tých evanjelium je úplne iné. Oni sa od seba líšia. A Pán Ježiš nám týmto vraví, buď aj ty pre svoje deti, buď týmto paraklétom. Ja som ho poslal tebe a teraz ty buď ním. Nebuď sudcom, ktorý tam bude robiť nejaké rozsudky, ale buď tým, ktorý im pomôže v tých problémoch, ktoré majú. Teda učme deti, aby k nám prišli, že nebude trest. Nie, príď s problémom, ktorý máš a my ten problém budeme spoločne riešiť. Nejakým spôsobom nájdeme riešenie. Ale samozrejme, riešením sú aj konkrétne pravidlá. No nečakajme, že deti hneď budú dodržiavať. Ako sa hovorí, tam pôjde emócia, tam nepôjde logika. My sa s nimi na niečom dohodneme, ale potom my budeme tí, ktorí musia dbať na to, aby tá dohoda sa aj splnila. Nie oni. Oni televízor nevypnú. Oni ten tablet nevypnú. Oni nezjedia len jeden keksík. Príde naša úloha, oni prišli s problémom, my sme urobili nejaké riešenie, spoločne dohodli sme sa a teraz naša úloha je ich viesť v tom rozhodnutí, ktoré sme spoločne urobili. Taktiež je jedna veľmi zaujímavá myšlienka je, že či trestá Pán Boh. Pán Boh trestá, ak ste si všimli písme svetom, no to je posledná vec, ktorú robí Boh. Potopa, to bola posledná vec. Ohnivé jazero, to je posledná vec. Ananiáš a Zafíra v skutkoch apoštolských, to už bola posledná vec. Pán Boh, ak používa trest, tak Pán Boh používa trest len už ako absolútne tú najposlednejšiu vec a za ňou už nie je nič.
Ale predtým, čo všetko Boh používa, Kristus trest nepoužil ani raz za celú svoju službu. A viete, čo je zaujímavé? Že ľudia ho milovali. Hriešnici ho milovali. A dokonca menili svoje životy. Čiže dá sa vychovávať aj bez toho, aby som používal metódu odmena, trest, aby som používal strach a dokonca, aby ma moje deti milovali, lebo Krista ľudia milovali, keď túto metódu používal. A moje deti sú taktiež ľudia. Taktiež tam bude tá istá mentalita. V čom je rozdiel medzi trestom a disciplínou? Trest to je pokarhanie za niečo. A disciplína, ona pomáha riešiť problém. Ak dieťa príde s tým, že má problém, alebo vidíme, že má problém, nemá prísť trest, ale má prísť riešenie toho problému. Ja uvidím zase konkrétny príklad. Áno, tiež mám 2 deti, keď sa spoločne bijú, jedno udrie druhého. No aká by mala byť reakcia? No prečo si udrela svojho brata? To je nesprávne, teraz za to príde trest. Nie. Ak udrela svojho brata, to znamená, že ona už nezvládla situáciu. Emócie zobrali vrch, áno, emócie zvíťazili a teraz ja mám 2 možnosti, alebo prídem a poviem, za to, že si situáciu nezvládla, za to, že sa ti to vymklo z rúk, budeš potrestaná. Bolo by to správne, keby sme k Pánu Bohu prišli a povedali, Pane Bože, ja som to nezvládol, ja som zrešil. A Pán Boh povie, no tak namiesto odpustenia teraz dostaneš trest. Dostaneš pokarhanie. Biblia učí presne pravý opak. Ak prídeš s tým, že si situáciu nezvládol, oľutuješ to, Pán Boh ti odpúšťa a ďalej kráča v živote s tebou a pomáha ti niesť tvoje dôsledky. Preto my môžeme urobiť trest, keď dieťa situáciu nezvládne, alebo môžeme urobiť disciplínu a to, že mu pomáhame vyriešiť tú situáciu. Opäť príklad z môjho života. Vidím, že deti začali už po sebe kričať, už sa situácia zhoršuje, prišiel som do miestnosti a ako som otvoril dvere, pozerám na syna a hovorím, čo sa to tu deje? Prečo po sebe kričíte? A syn prišiel ku mne a celý ma kopol do nohy, do tejto píšťale. Samozrejme, aj keď dieťa kopne, tak to riadne zabolí. No tak si vravím, no môj zlatý, tak toto si akože prehnal. Ale potom si v hlave vraví v poriadku. Ak ma udrel, to znamená, že nezvládol situáciu a nie je to, že mňa nenávidí, že ma nemá rád, pretože to je dieťa, to nie je dospelý človek, ktorý urobil rozhodnutie, áno, že mi chce ublížiť. Tak hovorím, dobre, idem touto metódou, o ktorej vám tu teraz hovorím. Išiel sa k ním, hovorím, Jonatán, čo sa stalo? Si nahnevaný, pretože deti nedokážu niekedy definovať emóciu, ktorú majú. Všimnite si, aj my, keď chytíme slovník, nepoznáme hneď výrazy každej jednej emócie. Áno, a niekedy sa učíme, čo to znamená. Tak hovorím, Jonatán, čo sa stalo? Ja neviem. Hovorím, si nahnevaný? Áno, som nahnevaný. A hovorím, si nahnevaný na koho? Si nahnevaný na mňa? Nie som na teba nahnevaný. Hovorím, dobre, to je dobrá správa. Takže si nahnevaný na maminu? Nie som nahnevaný na maminu. Si nahnevaný na Netániu? Áno, som na ňu nahnevaný. Hovorím, a prečo si na ňu nahnevaný? Netánia mi zobrala hračku a nechce sa teraz so mnou hrať. Celý problém, nemá nič proti mne. On ma kopol nie preto, lebo ma nemá rád. Lebo mi chce niečím zlým odplatiť za to, čo som robil. Ja tam vôbec do tej situácie nie som zapletený. Celý problém bol ten, že on sa povadil so sestrou, no tu nekopne, lebo tá je o 4 roky staršia, takže tá ho kopne 2-krát. Takže kopne koho? No tak kopol mňa, lebo napätie musí výjsť von, tak ako my svoj stres tiež musíme zo seba dať von, aj deti ho musia dať von. No a ten, kto to schytal, ten, kto prvý otvoril dvere, som bolia. Tak ja som dostal ranu ako prvý. Keby to otvoril niekto iný, tak ten by bol schytal. Takže som mu pomohol definovať emóciu, ktorú mal, taktiež proti komu bola namierená a čo bol vlastne problém. Čo som ďalej urobil? Neurobil som vyšetrovanie, neurobil som žiadne pokarhanie, povedal som, áno, je mi tu veľmi ľúto, že ti zobrala hračky. Vieš čo, Jonatán, aj ja som strašne nemal rád, keď mne brali hračky. Ja som sa postavil na jeho stranu, ukázal som, ja nie som teraz proti tebe za to, že si ma kopol, alebo za to, že sa hneváš na svoju sestru. Nie, ja ťa úplne chápem. Ja som na tvojej strane. Ja viem, ako sa cítiš. A viete, že aj toto používa Kristus. Keď v liste Židom čítame, že máme veľkňaza, ako sa tam opisuje? Máme veľkňaza, ktorý chápe naše slabosti.
Máme veľkňaza, ktorý bol tu na tejto zemi v našom tele a on vie, ako sa cítime. On vie, pretože sám prežil hnev, sám prežil strach na kríži, v Getsemanskej záhrade, sám prežil ľútosť a dokonca som bol prekvapený, že Ježiš bol prekvapený. V Markovom evanjeliu 6. kapitole si môžete prečítať. Ježiš si vyskúšal tieto pocity a tak nás v nich chápe. A tak nám vraví, áno, ja ťa chápem, že si sa nahneval, ja chápem, že si sa vytočil, poď spoločne teraz zvládneme ten tvoj hriech, ten tvoj problém. A rovnako aj my pomôžeme definovať, pomôžeme zistiť, proti komu to je namierané, taktiež podáme pomocnú ruku, napríklad tým, že neodsúdime to dieťa, ale povieme, ja ťa chápem, ja cítim presne to isté. Áno, deti plačú, nemôžu dlhšie pozerať rozprávky, ja ťa úplne chápem, Natália. Vieš, ja by som si tiež teraz chcel sadnúť a chcel by som hodinu s tebou pozerať rozprávky. Ale ty môžeš, lebo ty už si veľký. Hovorím, Natália, ja ešte nemôžem, ja tam ešte toľko mám roboty na počítači, ja ešte do 10. hodiny večera tam budem sedieť, ja strašne by som chcel, ale ani ja nemôžem, lebo aj ja mám pravidlá. A ja musím počas dňa pracovať, ale ja ťa tak chápem, lebo ja tu by som chcel sedieť s tebou. A viete, čo sa stalo? Ja som prestal byť nepriateľom. Pretože nebudete sa hnevať na niekoho, kto je na vašej strane. Na niekoho, kto cíti presne tú istú bolesť, ktorú cítite vy. Takže som jednoducho prišiel, postavil som sa na stranu svojho dieťaťa a spoločne sme si poplakali, pozúfali, posťažovali, pofňukali sa, aký je nespravodlivý tento svet, že už musíme vypnúť televízor. Áno, pravidlo bolo jasne nastavené, žiadna liberálna výchova. Jasné pravidlá, jasné hranice, tvrdé nie. Takto sme sa dohodli, takto to bude. Ale ja ťa chápem, ja som na tvojej strane. Toto sú teda metódy, ktoré používa Pán Boh vo vzťahu, ktorý buduje s nami. Teda je tam nepodmienečná láska, prichádzať prvý. Aj keď dieťa bolo na vine, ja prichádzam prvý. Ježišovo pochopenie, aj my máme naše deti chápať, milovať ich a prijímať ich so všetkými chybami, ktoré majú a dovoliť, aby prišli za nami so svojimi chybami s tým, že aj urobili niečo zle a budeme to spoločne riešiť. Tretia vec, ktorú sme sa tu učili, je dôležitejšie to, čo je vo vnútri, ako to, čo je navonok. Čiže ideme a zameriavame sa na vnútro a nie hneď na to, čo je vonku. No a po štvrté, máme vychovávať láskou a nevychovávať strachom, lebo metóda strachu funguje, ale funguje iba niekoľko rokov. A keď je dieťa inteligentnejšie ako zvieratko, tak metóda strachu prestane fungovať a my ešte môžeme stratiť svoje deti. Takže tých vecí a myšlienok, ktoré by sme si mohli z tohto zobrať, je určite veľa, ale vidíte, Pán Boh to urobil perfektne, že nám dal tú priviazanosť, alebo dal deťom tú priviazanosť k nám a oni prirodzene od malička k nám vzhliadajú, milujú nás, majú nás radi a preto budovať túto priviazanosť a sami budete vidieť, že deti budú aj nasledovať ten príklad a ten vzor, ktorý budú vidieť v nás. Tak ja vám ďakujem za vašu pozornosť, ďakujem vám za to, že ste strávili spolu so mnou všetky tie spoločné prednášky a hovorím tomu, že boli pre každého z vás veľkým obohatením.